Bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu. A tí, ktorí k nemu prichádzajú, musia veriť, že je. A túto časť milujem a on je ich odplatiteľom. Nie je to len o tom, že on je, ale že je dobrý. A chce byť dobrý aj k tebe. Bez viery nemôžeme prijať ani chodiť v dobrom Božom pláne, ktorý má pre naše životy. A nelúbi sa mu, keď k nemu prichádzame bez viery, pretože on túži potom, aby nám tie dobré veci mohol dať. Viera nie je cena, za ktorú si nakúpime Božie požehnanie. Jednoducho povedané, je to ruka, ktorá sa načiahne a príjme. Milosť je tá cena, ktorá zakúpila každé požehnanie od Boha. Ani moja viera si nemôže kúpiť Božie požehnanie. Ale Ježiš zaplatil za požehnanie svojou krvou. A ja ho môžem prijať skrze ruku viery. Nie je žiaden dôvod, prečo by Boh mal chcieť požehnať mňa. Pravdu povediac, nie je žiaden prirodzený dôvod, aby chcel požehnať teba. Pretože ja ani ty si to nezaslúžime. Ale ja som pripravená a ochotná to prijať. Som ochotná to vziať. A tento fakt, že si to nezaslúžime, to celé ešte viac robí o mnoho úžasnejším. Je to úžasné. Úžasné. Absolútne úžasné. Až mi padá sánka. Povieš si, dobre, čo teda chce odo mňa Boh, aby som spravil? To je jedna z najväčších otázok. Bože, čo chceš, aby som spravil? Modlil si sa a predsa neprichádza prielom. Bože, čo chceš, aby som spravil? No je dosť možné, že chce, aby si niečo prestal robiť. Skúsil si robiť chvály alebo niečo podobné? Bože, čo chceš, aby som robil? Čo chceš, aby som robil? Čo chceš, aby som robil? Už som skúsil všetko, čo viem robiť, Bože, ale nič nefunguje. A jednoducho neviem, čo mám robiť. Pamätám si, ako som jedného dňa padla na podlahu a bolo to dosť dramatické. A vy robíte niekedy takéto dramatické výstupy pred Bohom? Bože, vzdávam sa. Urobila som všetko, čo som vedela, ale Bože, nič nefunguje. Jednoducho to vzdávam. A úprimne hovorím vám pravdu, že som počula, ako mi Duch Svätý nadšene hovorí, naozaj? Naozaj? Pamätám si to. Naozaj? Pomyslela som si, prečo si taký nadšený? A odrazu sa mi všetko vyjasnilo. Prišlo to ako zjavenie, pretože Boh začne pracovať iba v tých málo momentoch v našich životoch, kedy my prestaneme robiť skutky tela a konečne povieme, Bože, ja to nedokážem, ak sa má niečo spraviť, budeš to musieť urobiť ty. Naozaj? Ako by to Boha prekvapilo? Povedzte, správate sa niekedy pred Bohom takto dramaticky? Ja to nedokážem, mám toho dosť. Niektorí z vás ste Bohu povedali, Bože, ak od teba nedostanem nejaké slovo na tomto seminári, tak ďalej už nevládzem ísť. Pozrite sa na mňa, ale áno, pôjdete ďalej, pretože Boh nedovolí, aby ste to vzdali. Dobre, Evanjelium Jána 6:28. Vtedy mu povedali, čo máme robiť? Toto milujem, aby sme mohli neustále konať skutky Božie. Čo máme robiť? Aby sme mohli vykonať to, čo Boh od nás žiada. Minule sa ma niekto spýtal, práve k ním Boh hovoril o tom, aby vedeli čakať na Neho a trávili čas v Jeho prítomnosti a povedali, čo máme robiť, kým čakáme na Boha? A o tom to celé je, či nie? Čo máme robiť? Čo je to, čo Boh od nás požaduje? A toto sa mi veľmi páči. Verš 29. Ježiš odpovedal,
toto je ten skutok Boží, tá služba, ktorú Boh žiada od vás. Aby ste verili. Zdá sa mi, že pre niektorých z vás, čo ste workoholici, je to šok. Vaša reakcia je... Dobre, áno, verím, ale čo ďalej? Je jasné, že keď nám niečo Boh povie, tak potrebujeme v tom byť poslušní. Ale mnohokrát konáme skutky tela a potom vlastne minieme tú prácu, ktorú Boh chce, aby sme vykonali. Vykročíme do vecí, ktoré ja nazývam vecami, čo nefungujú, a potom sme frustrovaní, pretože veci neplynú pod milosťou. Ideme vo svojej sile, snažíme sa byť Duch Svätý junior. Nie som si istá, či som kúpila tú knihu Joycina kniha odpustenia a počiarkla som si tam nejaké veci a nechala ju na stole doma. No teraz neviem. Čo keby? Možno si ju prečíta môj manžel. Pochopili ste pointu? Tiež sa mi veľmi páči Evanjelium Jána 11.40. Ježiš jej povedal, či som ti nepovedal, neslúbil, že ak budeš veriť, uvidíš Božiu slávu? Nie je to nádherné? Čo chceš, aby sme robili? Verte. Vždy, keď sa rozhodneme poslúchať, veriť, prijať niečo skrze vieru, môžete si byť istí, že príde strach. Strach príde, ale vždy mu môžeme ísť naproti s vierou a môžeme povedať, nebudem sa báť. Nebudem sa báť. Židom 11.1. Viera je podstatou veci, na ktoré sa nadejeme. Presvedčením, dôkazom o veciach, ktoré sa nevidia. Pozrime sa na to. Viera nemá nič spoločného s tým, čo cítime, alebo s tým, čo vidíme. Viera je niečo v našom srdci, čo nám hovorí, že Boh je dobrý, on dodrží svoje slovo. Ak povedal, že to spraví, potom verím, že to spraví. Nezáleží na tom, čo cítim alebo čo vidím, ani na tom, čo hovoria ľudia a ani na tom, koľko to bude trvať. Musíte porozumieť tomu, čo je viera, pretože ak si myslíte, že je to niečo, čo by ste mali cítiť, tak to celé miniete. Ale ja necítim, že ma Boh miluje. To nikdy nehovor. Nikdy to nehovor. Poznaj Božie slovo natoľko, že povieš, nezáleží na tom, čo cítim, som zakorenená v Božej láske. Jeho láska vo mne pôsobí. A skrze ňu som viac ako premožiteľ v Kristovi. Boh ma miluje, miluje ma bezpodmienečne, ešte keď som bol nepriateľom kríža, on ma tak miloval, že zomrel za mňa. Môžem vám povedať, že Boh vás nikdy nebude milovať viac, ako vás miluje práve teraz v tomto momente. Je to tak. Boh vás nikdy nebude milovať viac, ako vás miluje práve teraz v tomto momente. Povieš si, a aké to bude, keď sa začnem správať lepšie? Nie, nebude ťa milovať viac, ako ťa miluje teraz. Bude sa z toho tešiť, pretože ak si poslušný, otvára to nové možnosti, novú úroveň toho, čo Boh môže urobiť v tvojom živote. Ale nebude ťa milovať viac, ako ťa miluje práve teraz. Boh miluje rovnako ľudí, ktorí sú nespasení, ako aj tých, ktorí si o sebe myslia, že sú tí najnábožnejší. Božiu lásku si nemôžeme získať cez poslušnosť, ale ho poslúchame preto, lebo on prvý miloval nás. A my len v úžase reagujeme na tú jeho lásku, pretože nás miluje. Strach je nepriateľom viery. Tu na zemi všetko musí mať nejakú tú svoju protisilu. Nenapadá ma nič, čo protisilu nemá. Ak má viera fungovať a mať v sebe hodnotu, musí proti nej povstať strach. Povieš si, bol by som radšej, keby tu nebola žiadna opozícia. Ale vieš čo? Bol by si prekvapený, keby tu nebola žiadna opozícia, mohol by si byť ešte vo väčších problémoch, než ako si, alebo v akých si bol. Skúsme si predstaviť včelu,
ktorá bola vzatá na vesmírnu loď a odletela s ňou na nejakú inú planétu. A v bezváhovom stave, kde nie je gravitácia, nemohla mávať svojimi krídlami, ale len sa tak vznášala v bezváhovom stave, žiaden odpor, žiadne mávanie krídlami, len sa tak vznášala. A koniec príbehu je, že let sa jej síce veľmi páčil, no neprežila to. To je presne to, čo by sa stalo aj nám, ak by sme mohli, alebo nechali sa len tak unášať. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I surrender all. Všetko tebe dám. If all we had to do was just float around and Ak by sme nerobili nič iné, len sa takto vznášali, boli duchovní, nikdy by sme nemuseli nič riešiť we would never develop. a nikdy by sme sa nerozvinuli. We wouldn't grow. Nikdy by sme neporástli. An eaglet, when it's born, Keď sa narodí malé orlíča, na konci svojho zobáku má taký malý zúbok. and when it's still A keď je ešte vo vnútri vajca, ten zúbok používa na to, aby sa z neho ďob vyďobalo von. Ďob. Niekedy hodiny a niekedy doslova dni. Ďobka a nakoniec to trošku pukne. A potom znovu. Ďob. Ale viete, aký sme my? Keď my máme ďobkať, tak povieme: Bože, to snáď nie. we're like, come on, God. Enough with the pecking already. Už mám dosť toho ďobania. Could you get me out of here? Hej, môžete ma niekto odtiaľto dostať? Come on. Nie je to tak? Well, one man Raz jeden muž napísal, že videl malé orlíča, ako sa snaží dostať von zo škrupiny a rozhodol sa, že mu pomôže. No ale nefungovalo to. Zomrelo. it needs Totiž na to, aby sme zosilneli, to be strong. je potrebná opozícia. We need opposition. A my tiež potrebujeme opozíciu, inak nezosilnieme. Amen. Tak si to zapamätaj, keď najbližšie budú nejaké veci trvať dlhšie, ako by si chcel, povedz: Diabol, budem stále ďobkať. Ďobkať vo viere. Everything has to have an opposition. Všetko musí mať nejakú opozíciu. Na to, aby mohlo byť dobro, musí byť zlo. Otherwise, who would even know what good was? Ako by sme inak vedeli, že čo bolo dobré? And hatred? Láska, nenávisť, depresia, radosť, nevľúdnosť, láskavosť, hluk a ticho, pozitívum, negatívum, štedrosť, skúposť, svetlo, tma, strach, viera, príležitosti a protivenstva. A v každom jednom z týchto vidíme, že Boh nám dáva jednu vec a diabol sa stavia proti s inou vecou, snaží sa nám ukradnúť to, čo nám Boh dal. But we're going to keep on pecking. Ale my budeme pokračovať v ďobkaní. I think I'll change the name of this to the peck of faith. Myslím, že zmením názov tohto celého na ďobkanie viery. Ale nie. You know why there's Viete, prečo je tu tá opozícia, tá protisila? Pretože Boh nechce mať robotov, ktorí by mu mechanicky slúžili, pretože nič iné robiť nedokážu. Do you know why God created man? Viete, prečo Boh stvoril človeka? He wanted fellowship. Chcel vzťah. He created us for relationship. Stvoril nás pre vzťah. He wanted someone to have Chcel a niekoho, s kým by mohol mať vzťah, a tak nás stvoril na svoj obraz. kind of cool. Pretože je to docela cool, keď môžeš mať vzťah s niekým, kto sa na teba podobá. You know, I love Viete, že mám veľmi rada svojho psa, ale nemám s ním rovnaký vzťah, ako mám s naozaj dobrou priateľkou. well, sometimes I do, but we won't go there. Okay. No, niekedy možno aj áno, ale to nebudem rozoberať. God gives Boh nám dáva tieto protisíly, túto opozíciu, pretože On chce, aby sme si vybrali. our choices, Náš výber, naše rozhodnutia sú jednou z najdôležitejších vecí, ktoré robíme vo svojom živote. Každé rozhodnutie, každý výber je semenom, ktoré si zasievame a ktoré prinesie nejakú úrodu v našom živote. when we
Keď máme príležitosť viesť ľudí ku Kristovi, vždy im hovoríme, toto je to najdôležitejšie rozhodnutie, ktoré kedy v živote môžete spraviť. Môžete sa rozhodnúť, že sa nesprotivíte strachu a dovolíte mu, aby vás zničil, pretože to je predsa len práca postaviť sa mu. Niekedy to nie je nič príjemné, ale ak si sa tak rozhodol, vybral si a budeš žať úrodu z toho, že si dovolil strachu udomácniť sa v tvojom živote. A to znamená, že si neskúsil plnosť všetkého toho, čo Boh pre teba mal. On ťa bude milovať, pôjdeš do neba, ale budú ti tu chýbať isté veci, ktoré Boh pre teba plánoval, ale nemôže ti ich uvoľniť, ak sa nenaučíš, ako rozvinúť svoju vieru a ako byť smelý a odvážny. Pozrite, myslíte si, že by som bola schopná robiť to, čo robím, keby som bola hanblivá a bojazlivá? Nie, nemohla by som. No ale Joyce, ty si predsa prirodzene smelá. Viete, v istom zmysle som, ale nie vo všetkom. Nebola som vo všetkom smelá. Bolo mnoho vecí, ktoré som musela urobiť napriek tomu, že som sa bála. Mnoho takých vecí, ktoré som musela urobiť bojac sa. Deuteronomy 30:19. Predložil som pred teba život a smrť, dobré a zlé. Bože, prečo si mi nemohol dať len to dobré? Predložil som pre teba život a smrť, dobré a zlé. Vyber si život, aby si ty aj tvoje potomstvo mohli žiť. Musíme vziať zodpovednosť za svoje rozhodnutia. Amen. Radi preberáme zodpovednosť za tie dobré rozhodnutia, ktoré nakoniec aj tak vypália dobre. Ó, áno, chvála Pánovi. Ale nie vždy radi preberáme zodpovednosť za tie zlé rozhodnutia. Pozrime sa do Jána 14:27. Pokoj vám zanechávam. Svoj vlastný pokoj vám teraz dávam. Nie ako svet dáva, ja vám dávam. Nedovoľte svojim srdciam, aby sa trápili, ani nech sa nestrachujú. Ale ja si nemôžem pomôcť, že sa tak cítim. No cítiť strach ešte neznamená strachovať sa. Strachovať sa znamená poddať sa strachu a robiť to, čo ti strach diktuje, namiesto toho, aby si spravil to, čo ti hovorí Boh. Amen? Potrebujete to zopakovať? Ani nedovoľte svojim srdciam, aby sa strachovali. Nestrachujte sa. Povieš si, nemôžem zmeniť to, ako sa cítim, ale my teraz nehovoríme o tom, ako sa cítiš. Môžeš cítiť strach, ale to neznamená, že sa aj strachuješ. Iba ak by si sa poddal tomu strachu a začal robiť to, čo ti strach diktuje, namiesto toho, čo ti hovorí Boh. Dovoľte mi, aby som jasne povedala. Ak sa bojíte hlbokej vody, teraz nehovorím o tom, že dajte preč záchranné koleso a skočte, len aby ste si niečo dokázali. Minule sa ma kto si pýtal, či som dobrá plavkyňa. Povedala som, no keď padnem do vody, radšej skočte za mnou. Ja také veci robiť nepotrebujem, pretože to odo mňa Boh nežiada. Ale ja hovorím o veciach, ktoré od nás Boh žiada. Strach, ten mučí, trízni nás. V 1. Jána 4 sa píše, že strach prináša trápenie. Je jasné, že jedinou cestou, ako úplne premôcť strach, je poznať dokonalú lásku, ktorú Boh pre nás má. 1. Jána 4:16 až 18, dokonalá láska vyháňa von strach. A ten, kto má strach, ešte lásku nepoznal, alebo nie je dokonalý v láske. Takže čím viac poznáme a máme zjavenie o tom, ako veľmi nás Boh miluje, tým menej sa môžeme báť, pretože jednoducho veríme ako to malé dieťa. Môj ocko sa o mňa postará. A viete čo? Úprimne povedané, že aj keď nedostaneme to, čo chceme, až tak nám na tom veľmi nezáleží, pretože ockovi dôverujeme úplne, že to, čo nám on dáva, je lepšie, než to, čo sme chceli my. Amen? And that just gives us such peace. A to nám dáva taký pokoj. Man, I tell you, when I was struggling to get what I wanted all those years, I was so miserable. Poviem vám, cítila som sa celé tie roky tak mizerne, lebo som zápasila o to, aby som získala to, čo chcem ja. And I imagine I got a few people here tonight that you're like right there, like, yep.
A viem si predstaviť, že je tu zo pár ľudí, ktorí sa nachádzajú práve v tom istom. Viete čo? Prečo to jednoducho nevzdáte? Prečo sa tríznite? Len povedzte, Bože, ak sa toto má stať, Ty si ten jediný, ktorý to môže dokázať. A ak Ty chceš, aby sa to stalo, nikto to nezastaví a stane sa to. A keď Ty nechceš, aby sa to stalo, darmo sa ja budem snažiť, nedokážem to. Viete, pravdepodobne najviac peníme a znepokojujeme sa práve vtedy, keď chceme vidieť zmenu v životoch tých ľudí, ktorých milujeme. Je to tak? Neprepočujte to, čo hovorím. Pravdepodobne našim najväčším problémom je to, že sa znepokojujeme a rozčuľujeme nad tým, čo chceme vidieť a nevidíme v živote našich detí, v našom životnom partnerovi alebo v našich rodičoch. Viete, na čo som konečne prišla? Že nemôžete nikoho prinútiť, aby Boha miloval. Nezáleží na tom, ako veľmi sa snažíme, nemôžeme nikoho prinútiť, aby Boha miloval. Ale môžeme žiť takým životom pred ich očami, že možno začnú spravodlivo žiarliť. Môžeme byť soľou, aby začali byť smední, ale nemôžeme ich prinútiť, aby sa rozhodli. Jednou z najťažších vecí je, keď vidíte, ako milovaná osoba robí zlé rozhodnutie. Povieš si, jediné, čo môžem spraviť, je modliť sa. Dovolila by som ti povedala, že to je tá najmocnejšia vec, ktorú môžeš spraviť. A keď k tomu príde, Boh ochráni toho človeka, aby sa mohol slobodne rozhodnúť. Keď sa modlíme, otvára to Bohu príležitosti na to, aby mohol konať. Takže pokračuj v modlitbe. Len nestráť radosť, pretože veciam to nijako neprospeje. Nenechaj sa rozrušiť, ani vyrušiť. Nedovol, aby ťa niečo vystrašilo, ani nech ťa nič nezastraší. Nebuď zbabelý, nebuď nesmelý a znepokojený. Nie je to úžasné slovo v Jánovi 14:27? Vidíme, že ak sa týmto vyzbrojíme a pozrieme sa na to realisticky, prináša to zodpovednosť. On nepovedal, modlite sa a ja to odstránim. Poviete si, tak potom za čo sa mám modliť? Za silu, za odvahu, za istotu, za smelosť. Za silu, aby ste vydržali a zniesli všetko, čo príde s dobrým postojom. Aby ste sa nikdy nevzdali, nikdy neprestali, vždy mali úsmev na tvári, aj vtedy, keď máte bolesti na nevydržanie. A to nie je preto, aby ste niečo predstierali, ale preto, aby ste dali diablovi najavo, že vám neukradne vašu radosť. A ani na chvíľu sa nestrachujte, nenechajte sa vystrašiť svojimi protivníkmi a oponentmi a buďte vytrvalí a nebojácni. Keď prichádza strach, aká má byť naša pozícia? Máme zostať rovnakí, vytrvalí, kráčajme stále vpred, krok za krokom. Lebo vytrvalosť a nebojácnosť bude jasným signálom, bude to dôkaz a pečať pre nich, pre nepriateľa a pre jeho blížiacu sa porážku, ale bude to aj isté znamenie a dôkaz vašeho vyslobodenia a záchrany a tá je Hospodinová. Je to, ako by sme boli v boji, kde nás pozoruje Boh, ale pozoruje aj diabol. A keď zostávame rovnakí, vytrvalí, pevní, je to znamenie pre Boha, že máme svoju vieru a dôveru vloženú v Neho. A tiež je to znakom pre diabla, že jeho deň sa čoskoro končí. V 1. Jána 4:18 sme vyučení, že dokonalá láska vyháňa von strach. A viete, môžete mať úplnú dôveru v to, že Boh má pre vás dokonalú lásku. Má dokonalú lásku pre nás všetkých a On spôsobuje, aby všetko bolo na naše dobré. Aj keď to tak nevyzerá. Chcem, aby ste si pamätali, že aj keď dnes možno vaše okolnosti nevyzerajú úžasne, Boh vás miluje a má pre vás svoj dobrý plán. A On pracuje za oponou, aby ten dobrý plán naplnil. No On potrebuje, aby ste Mu verili, boli s ním v jednote a v súlade.